sedia pred mikrovlnkou, pozerajú sa na pečené mäsko. Mäsko sa točí, mäsko sa točí, mäsko sa točí. Pes tak kýve hlavkou raz doprava, raz doľava a zabreše. Tak, takýto dobrý program sme už dávno nevideli. Idú dvaja chlapi Intercity okolo stáda kráv a jeden hovorí, ty, bolo tam 36 kráv. Preboha živote, jak si to mohol tak rýchlo spočítať? Čo, normálne, nie? Tá, spočítal som nohy, bolo ich 144 a videl som 4. Zhovárajú sa dve nemenované blondínky na dovolenke v Španielsku. Ty, Maríka, tá ty si myslíš, že také isté slnko, jak tu svieti aj na Slovensku? Toto je nové. Riaditeľ umeleckej agentúry Vicky Vysopal hovorí majiteľovi nočného baru. Ty, mal by som pre teba naprostú extra triedu. Mladá, zvodná blondínka s mierami 140, 60, 90. No, novú tanečnicu by som potreboval, hovorí majiteľ baru. A aké čísla dokáže predviesť Vicky? Vieš, je to super, ale v podstate to ani nie je číslo. Proste sa nejako priplazí na pódium a pokúša sa naň postaviť. Nie, no už ide. Však to je nové, toto ešte ja. Chlapika dovezu do nemocnice úplne dobitého, samá modrina. Lekári sa ho pýtajú, čo sa mu stalo. No, bol som s manželkou hrať golf a ona je len začiatočníčka a odpálila loptičku medzi stádo kráv. Tak som ju išiel hľadať a až po hodnej chvíli som ju zbadal. Prepačte, ťažko sa mi dýcha. V zadnej časti jednej z nich. No a vtedy som spravil tú strašnú chybu. No a čo ste urobili? No, zadvihol som jej chvost a zakričal som na manželku. Hej, hej, táto vyzerá ako tvoja. Boj dať si pivo. Psychiater si pozval pani Novákovú. Váš manžel ma požiadal, aby som vás vyšetril, pani Nováková. Vraj večer chodíte po byte so zdvihnutými rukami a roztiahnutými prstami. Môžete mi k tomu niečo povedať? No to jasne, to samozrejme, nie? Čakám, až mi uschnela na nechty.